Nadporučík Bob Borovský. Ano? Osobně? Želáte si? Vy jste... Sandra Sklenáriková. Osobně. Pani... Pani? Teta... Teta? Prepáč. Slečna. Slečna. Sandra. Sandra. Hovor mi, Sandy. Sandy? Sandy. Tak ja sa volám ako Fero, ale pokojne ma môžeš volať Fero. No, pokojne ma môžeš volať Fero. Ahoj, teda. Ahoj. A pusu. Čo? Pusu, poď sem. Pusu. Bože, ty tak krásne boskávaš. Ozaj? Ozaj. To sú roky praxe, vieš? Kde sme to skončili? To už si skončil? Mne sa to tiež strašne páči. Takáto uniforma. Áno. Ma strašne vzrušuje. Aj mňa? Áno, áno. Aj teba? Áno, áno. Napríklad preto aj, že ono je to symbol moci, poriadku a sily. Sila. A my, áno, my riešime závažné prípady. Napríklad také vykrádačky. Zakrádačky. Vieš, čo robím ja? Povedz mi. Sadni si, sleduj. Aha, daj. No, ukáž. Šlapeš? Kráčam po molách. No jasné! Už 15 rokov. Tak čo? Myslíš, že by som sa hodila do policajného zboru? Ty? Nie, vážne, ako hovorkyňa. Ty, či by si sa hodila do policajného zboru? Ja. Ako ty by si bola taká hovorkyňa, ty by si bola geniálna. Vážne? Áno. Ty by si ma odporúčil? Ja by som ťa tak vyodporúčal. Ja by. Lebo byť hovorkyňou, to je druhá vec na svete, po ktorej úplne najviac túžim. A tá prvá? Sex.